Ak práve teraz vidíš číslo 202, nie je to náhoda. Je to posvätné naliehavé posolstvo určené pre teba. Tvoj anjel sa ťa snažil zastihnúť a tento okamih je tvojim potvrdením. 222 je znakom rovnováhy nádeje a božského zosúladenia. Znamená to, že vesmír jemne umiestňuje správnych ľudí, príležitosti a okamihy na tvoju cestu, aj keď to ešte možno nevidíš. Všetko pracuje pre tvoje najvyššie dobro. Nosíš toho na srdci tak veľa, trápiš sa? Či si na správnej ceste spochybňuješ? Či na tvojich snoch záleží? Premýšľaš, či to niekedy bude ľahšie? Tvoj anjel chce, aby si vedel a že si presne tam, kde máš byť. Každé zakopnutie bolo prípravou na niečo lepšie. Každé zdržanie malo božský dôvod a teraz sa energia obracia v tvoj prospech. Ostaň silný. Ostaň sústredený. A čo je najdôležitejšie, ver. Dôverujem načasovaniu svojho života. Som v súlade s pokojom, zmyslom a nekonečnými požehnaniami. Ak cítiš, že toto posolstvo bolo určené pre teba, je to preto, lebo bolo? Povedz to nahlas, som pripravený a prijímať. A napíš komentár nižšie. 222, verím, prijímam. Tvoj anjel je blízko a tvoja ďalšia kapitola bude naplnená svetlom.